Zdravím všetkých, ja som Tomime a vítam vás pri novom videu z hry NHL 24 z našej majstrovskej série 2024, v ktorom nás poradí ako 5. super bude čakať tým Francúzska, ktorý by mal byť papierovo jeden z najslabších, dá sa povedať. Popravde ho trošku považujem aj ako slabšieho ako Kazachstan možno, keďže aj s nimi prehrali, tak to trošku dáva logiku. Ale uvidíme, určite bude aj tento super dosť nepríjemný, takže treba určite podceňovať a hrať hlavne plných 60 minút, lebo naši hráči majú celkom v oblúbe aspoň jednu tretinu vždy tak nejak vynechať, ako aj druhú proti Poľsku. Poľsko sme nakoniec dojelali v realite 4-0, takže som nebol od pravdy zase moc ďaleko, keďže ja som ho porazil 5-0 a dokonca bol ešte aj úplne rovnaký priebeh, že po prvej tretine 2-0, po druhej tretine stále 2-0. Takže to som trafil. A čo tak viem, tak som trafil ešte to, že bol strelcom Tatár. A to je asi tak nejak všetko. No, takže dneska bez nejakých okecavaček, keďže minulé dosť času zase zabralo ukazovanie súpisiek, pri ktorých mi stále dosť veľa ľudí píše, že to nefunguje na ich Xboxe. Neviem z akého dôvodu, lebo môj brat má Xbox Next Gen, vlastne X-kový. Tam to išlo bez problémov, takže netuším, kde môže byť problém. Veľmi rád by som vám s tým pomohol, ale keď tak určite budem rád, ak niekto pomôže v komentároch, kto má s tým nejakú skúsenosť, určite budem za to veľmi vďačný. No a môžeme ísť asi teda na zápas. Čo som sa teraz dozvedel, tak ono to bolo bugnuté len v tom minulom videu. Ale keďže som si už stiahol tie svoje súpisky, tak už to mám uložené. Keď už som nanovo zapol teraz hru, tak už to tu mám rovno. Konečne som to nemusel prehadzovať. Mám tu aj tie liney, aj tie stratégie, takže ak si ich stiahnete a bude vám to fungovať, tak vy to tam budete mať presne takisto aj vy. No a do brány teda nastúpil Hlavaj. Netrafil som sa, že by mohol Tomek nastúpiť proti Poľsku. No a teraz mám dilemu, že koho tam dať popravde. Pretože teraz je taká situácia, že teoreticky nám stačí poraziť Francúzsko a mali by sme mať isté štvrťfinále. Lebo aby Lotyši porazili, alebo bodovali so Švedmi a Američanmi, tak akože dámy a páni, tomu neverí asi nikto. Pokiaľ sa zase nestane nejaký, podľa môjho názoru, tak trošku podplatený zápasík, jak Kanada Rakúsko, tak aj keď pri Lotyšok je všetko možné. Ten minuloročný zápas so Švajčiarskom bol tiež dosť divný. Takže ako netreba nič podceňovať, ale ja neviem, ja tam mám celkom chuť dať Hlavaja, ale ja si myslím, že Hlavaja dajú asi skôr proti Lotyšom. Ale zas Škorbánek nastúpil proti Lotyšom minulý rok, tak tam nechám asi Hlavaja teraz. Dobre, takže tým pádom už fakt bez akýchkoľvek zdržovačiek môžeme ísť rovno na to. Vy mudrovanti, ktoré mi furt píšete, že hrám na nováčikovi, tuto dole máte zelené na modrom, alebo na bielom, alebo na akom. Obtížno superstar, dávam začít hru a nie, nemám absolútne zapotreby vypínať toto video a zapínať zápas na novo. Takýto špekulant som proste není. Ďakujem za pochopenie. Pokiaľ si vážne myslíte, že hrám na nováčikovi, kľudne si dám s vami nejaký zápas. No ale potom neplačte, keď dostanete 5-0 alebo koľko. Prosím vás, buďte tej lásky, hej. No, takže. Ou, Hlavaj neskutočným zákrokom. I hneď otvára tento zápas. On dokonca perví aj v tej hre a mňa už z neho picne. Proti Poľsku dal shutout. Čisté konto. Proti Američanom no comment. Tam najlepší hráč zápasu, asi fakt. 90,7% proti Američanom. 100% proti Poľsku. Neskutočný gólman. Strašne sa teším a som zvedavý na jeho budúcnosť v Minnesote. A teraz prvý gól, otvárací od Cehlárika. Na čo sme v poslednej dobe celkom zvyknutí, mám pocit, že Cehlárik sa u nás dosť rozbehol. No a asistent mi Slavkovský a zase som si nestiel prečítať druhého. Čerešňák je druhým asistentom tentokrát. No a zahráme si hneď po prvom strelenom gole presilovku. Takže Francúzi nezačali absolútne dobre, tým Bozon si ide sadnúť na trestnú lavicu ako prvý v zápase. Teraz celkom dobrým zákrokom sa zachvel francúzsky brankár po Faškorudášovej šanci.
Ale teraz Tatar, ale trafil obráncu Francúzska. Tatar je jednoznačne suverene najlepší hráčom proti Poľsku. Kedy sa popíšil gólom a dvoma asistenciami, Vaško Rudáš opäť v šanci, ale nič. No a strašne to bolo vidieť na lade. Veľa šanci mal, všetko. Tatar to skúsil individuálne. A Hudáček pod dopredu. Skoro. Prvá tretina nám končí tým pádom 1-0. Neviem, či by som to úplne dal ako vyrovnaným zápasom, asi ani moc nie, ale každopádne je najtesnejší možný rozdiel. Škoda, že to vydalo na backend teraz Slavkovskému. Ou, krásna lapačka Ilonena. Teraz zahviezdila. Teraz šanci Francúzi a vyrovnávajú. Z ničoho nič. Ak sa nemýlim, ich druhá strava v zápase. Sacha Trail s asistentom Bertrandom. Jako na hlava ja síce išla len jedna strava v prvej tretine, ale brutálne nebezpečná. Presne tá, po ktorej som ho vychválil. Takže keď už sú pri šanci Francúzi, tak to fakt stojí za to. A tie šance sú fakt, že gólové. Rozhodne si musíme dávať pozor tej obrane, lebo teraz absolútne sme tam prepadli. A teraz Slavko v obrovskej šanci, zase nič. Francúzi to celkom dobre, akože betonujú pred tou bránou. No a Francúzi opäť mohli zahroziť. Mali by sme si na nich dávať čoraz väčší pozor. A teraz škoda. Cingelová príležitosť, ktorý strelil proti Poľsku 2 góly. Čo už som akože ani vôbec nečakal. Proti tým papierovo slabším mu to zjavne dosť ide, lebo proti Kazachstanu tiež jeden strelil. A teraz našťastie Regenda. Po dlhšej dobe strieľame gól a Regenda zvyšuje na 2-1. Asistentmi pospíšil Kelemen. Hráči, ktorí sa jednoznačne zachveli proti týmu USA, prejavite. No a po krásnej nahrávočke, krásny gólik Regendu. Ale teraz Bolton je v nájazde a našťastie nepremieňa svoju obrovitánsku šancu. Teraz Bozon preveril hlavajovú lapačku, ale našťastie sa hlavaj už chytá. No ako som spomínal v jednom z predošlých videí, tak hlavajovi moc tie začiatky zápasov nejdú, ale už sa rozchytáva. Čož ale proti Američanom vlastne neplatilo v realite. Tam nepustil za seba ani jeden gól v prvej tretine. A tam ich naopak pustil až 3 v tretej tretine. Takže ako samozrejme, bolo to ovplyvnené aj výkonom našich hokejistov v poli, ale Fáškovi Rudášovi by som celkom už doprial gól. Bude celkom smolý v tomto zápase celkom. Ty kokos, krásne sa pokúšal teraz tečovať Vaško Rudáš, zase smolný moment pre ňoho. A pozor na bytočný gól do šatne, ktorý by nám dosť nepríjemnil zápas. No ale po druhej tretine sa nič nemení a vyhrávame stále o jeden gól. Francúzi ma dosť prekvapili, absolútne som nečakal takýto vývoj zápasu popravde. Ale ja som len rád, aspoň je to o to zaujímavejšie. Konec koncov nám to len dáva na známosť, že to v skutočnosti tak asi bude, no, že absolútne ich netreba proste podceňovať a určite budú dosť kvalitný superom. Aj keď to tak na prvý pohľad nevyzerá. A Hrivík! Slavkovský sa nedostával k strele. Bohužiaľ sa mojej tak trošku predikt nakoniec nepodaril a Slavkovský z gólovo stále močí. Typoval som, že by mohol konečne už v štvrtom zápase otvoriť to skore, ako to bolo aj pred dvomi rokmi. Ale stále nič. Videl som komenty, že by to chcelo prekopať tú prvú formáciu. Možno by to dávalo zmysel celkom. Ale neviem, či sa to bude chcel úplne riskovať trénerom. A Čerešňák si dovolil a z obrany vyšiel až pred samotného brankára a vymiešal ho backendom s pomocou Hrivíka a Cehlárika. Takže takto krásne. No a my tým pádom zvyšujeme na rozdiel dvoch gólov.
Pozor na Francúzov, za sebou ich príležitosti. Ale hlava je v pohotovosti. A teraz zase hlavačka hlavaja. Hlapačka hlavaja, ja už neviem čo vyprávam. S tými slúchadlami na ušiach to není úplne ideálne, keďže tá hra pre mňa strašne hučí. Nepočujem sa poriadne, takže strašne veľa prekecov mám. Aj v minulých zápasoch, čo som si tak všimol. Ale teraz Kelemen ide dopredu. Ale neprešiel jeho pas na Pospíšila, bohužiaľ. A teraz Gavet zahrozil. Gavet je jeden zo smoliarov, ale takých tragédov trošku, čo som si tak všimol v reálnych majstrovstvách. Fú, Kelemen vo veľkej šanci. Regenda na Pospíšila, tomuto smolne tam nejako prekôzlo. Regenda to skúsil a Kelemen nakoniec konečne skóruje po toľkých príležitostiach. Regenda a Pospíšil sú asistentmi, no a ako som si myslel, francúzsky gól. Opäť sme sa neobyšli bez streleného gólu pomocou vlastnáka supera, ako tomu bolo aj v minulom zápase proti Polsku, kedy bol pripísaný ako strelec Tatar. Takže aspoň v tomto máme kusisko šťastia. Teraz sme strašne pochybili v obrane, ale našťastie to hneď tuším, že Koch zahasil. Pozor teraz, aby sme zbytočne ešte nekazili hlavajový percentá. Krásny obranný zákrok Francúzska teraz. Ale už sa v tomto zápase nič nestane a my vyhráme o 3 góly, 4-1. Ale ani náhodou to nebol taký jednoduchý zápas, ako som predpokladal. Čo si myslím, že bude asi aj v realite. No ale dúfajme v čo najlepší priebeh, samozrejme, reálneho zápasu proti Francúzsku. No a nás budú ešte zaujímať strely. No, takže hlava je s 90% nakoniec odchádza z tohto zápasu, čo už je akože doslušné. No a akože strely 10-14, takže dosť vyrovnaný zápas, môžeme vidieť. Ako som prvé tretie hovoril, že som si nemyslel, že to je vyrovnaný zápas, tak nakoniec sa z neho celkom vyrovnaný zápas možno aj stal. Takže op, no a to bude z tohto zápasíku všetko, dámy a páni. A ďakujem, že sa dopozerali až do jeho konca. Pokiaľ sa vám páčilo, budem vám určite vďačný za akúkoľvek podporu, či už v podobe lajku, odberu, kliknete na zvonček, alebo ideálne zazdieľania tohto videjka. No a vidíme sa vlastne už zajtra pri zápase proti Lotyšsku. Dúfajme, že tento zápas už pôjdeme odohrať s kľudom na hokejkách, že už budeme mať zaistené štvrťfinále. No a dovtedy teda do počutia.